Ahojte ľudia, dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Dneska tu máme part 2 Jelly Beans. A tu je viac príchutí. To som chcel povedať a to je hlavné. Takže ideme to otvoriť. Dobre, a vyberieme si prvú farbu. Pozrieme sa, čo tu je. To môže byť kiwi alebo kokos. Kokos, to je kokos. Dobre. A ja to radšej takto budem. Ideme ďalej. Nie, ten som mal. Asi to je Forest Fruits. To je ako z tej hry Night Day in the Forest. Aj o tom natočím s mojím kamarádom video. Možno je to bubblegum, to je, asi viete čo to je. Alebo Cherry Blossom Soda, Candy Blossom, ako keby. Tak ideme ochutnať. To je Forest Fruits určite. Ideme ďalej. No to troška bude ťažšie, lebo tam máme veľa na výber, ale skúsim. Uj, to je nejaké tangerine. Prepačte, ospravedlňujem sa, neviem trocha angličtinu, tak. Dobre, nevadí, ideme na Tropical Punch. To je taký Tak ideme to ochutnať. Pohode. Pineapple. A tu je ešte. No, skúsim si vybrať 3. Dobre, mal som 2, asi. Tento. A tento. Tak ochutná. No to bolo ľudia všetko, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a čaute. Už som nestihol.